Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Vladislav Hanák a před námi je další Forecast. Dnes se podíváme na finance očima ženy, která má za sebou desítky let v top managementu v roli CFO. Mým dnešním hostem je Beata Petrušová, aktuálně působící jako CFO ve společnosti Europe Assistance pro Česko a Slovensko. Beata, vítám vás v Forecastě. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa na náš rozhovor. A to jsme dva. A tak, jak už jsem zmínil, Beato, jste velezkušená finanční ředitelka. Většinu vaší kariéry jste strávila v barvách skupiny Generali a máte za sebou působení i v několika zemích. Jak byste zhodnotila své dosavadní působení a úspěchy ve skupině Generali? Ja by som to možno trošku upresnila, pretože ja som už ten starší model, takže keď pracujem 16 rokov v skupine Generali a 34 rokov celkovo, čo som začala pracovať a založila v roku 1991 poisťovňu po demonopolizácii, tak už to vyzerá, že ešte potrebujem nejaký rok možno, aby som pracovala aspoň polovičku pre skupinu Generali. Ale vrátim sa k vašej otázke. Do Generali som nastúpila v roku 2010, takže je to vlastne ten 16. rok. Paradoxne vtedy ma oslovila headhunterka. Hrala som golf, bola som na 16. jamke v Turecku a dostala som ponuku, že Generali hľadá teda CFO. Nehľadali CFO na Slovensku a do Čiech, hľadali CFO do Rumunska alebo Ruska. Ja som si vybrala Rumunsko, lebo som chcela zostať v Európskej únii, takže vo februári, nejakého 21. februára 2010 som letela s jedným kufrom do Bukurešti a tam som vlastne nastúpila ako country CFO, lebo sme tam mali tri spoločnosti. Takže to bol môj začiatok v skupine Generali. I keď som bola na interviu a na nejakých výberových konaniach, tak vlastne sme sa dotkli aj toho, že nejakých 5 rokov predtým sme ako QB poisťovňa, kde som pôsobila tiež ako CFO, predávali portfólio Generali Českej poisťovne nejakých 135 000 zmluv, takže nejaký ten kontakt s Generali som mala už aj predtým, len som bola na tej druhej strane. Takže neviem, som tam 16 rokov, 5 rokov som pôsobila v Bukurešti, či vlastne som tam aj žila a bývala. Potom som dostala ponuku vrátiť sa do Prahy na Generali CE Holding. To znamená, že od toho 2015 pracujem na holdingu Generali. Momentálne máme na starosti asi 10 krajín. Počet entít ani nebudem hovoriť, možno 50, 60, to ani neviem. A pôsobím tam teraz vlastne v pozícii ako senior advisor pre CFO, pre skupinu vo východnej a strednej Európe pre Generali a robím rôzne veci, kde treba pomôcť. Takže preto, čo ste aj spomenuli, tá medzinárodná skúsenosť, nejaký pol rok som pôsobila v Poľsku, keď bolo treba, potom sa robil merger v Bulharsku, takže som zašla do Bulharska. A momentálne sa mi podarilo po 10 rokoch dostať ponuku od managementu Generali CE Holding, aby som sa vrátila do Rumunska, ale teraz do dozornej rady. Takže pôsobím momentálne, aj som si kúpila také tričko I am back. Som naspäť v Rumunsku po 10 rokoch, ale tentokrát v dozornej rade. Ja by som mohla o tom rozprávať hodiny, takže radšej OK. Si to manažujte. Každopádně, jak vás poslouchám, tak dneska si fakt bude mít o čem povídat. Asi áno. Mám rôzne skúsenosti aj v multikulturálnom prostredí, takže to je tiež dôležité. Ale i ten golf je zajímavý a ano. Můžem taky. Nicméně, než vás teda zahrnu svými všetečnými otázkami, tak ani ve vašem případě neudělám výjimku a zeptám se vás takhle z kraje našeho povídání. Jakou emoci ve vás vyvolává slovo forecast? No momentálne veľmi silnú, pretože akurát pripravujeme harmonogram na náš tretí forecast tohto roku. My robíme v spoločnosti Europe Assistance, ako ste povedali na úvod, kde som vlastne vyše 4 rokov ako pridelená na prácu s Generali CE Holding, pretože je to dcerina spoločnosť Generali. A náš deadline na uploadovanie forecastu 25, budžetu 26 a plánov 27 a 28 je koniec tohto augusta, takže pre nás to nie je ako leto, že prázdniny, ako všetci vravia, pekné prázdniny. Nie, my práve teraz začíname a pripravili sme už nejaký harmonogram na to, aby sme
do forecastu zapojili viac menej všetky odborné útvary našej spoločnosti, pretože ja si myslím, že forecast je tímová práca a nie nejaký Excelový šaman, jednotlivec, ktorý to proste tam do toho Excelu nabúcha a my to potom z toho Excelu nejakým spôsobom posunieme do Tagetiku, ktorý je náš reportovací systém na skupine. Takže forecast čaká ma 3. a plus budžety a plány na 3 roky. OK, zmínila jste forecast, budget a plán. Ano. Respektive plán na 2 roky. Ano. Dopředu. To znamená, to jsou minimálně 3 nebo 4 různé verze té budoucnosti. Zmínila jste Excel. Kolik Excelů tohle všechno vlastně obsáhne? Nepočítala som to, ale bude ich dosť. Viac menej hovoríme o tom, že máme 4 obdobia. To znamená, že ku každému obdobiu zopár, možno desiatok Excelov, pretože aj do toho Tagetiku, alebo do SAPu, alebo ako to mám pomenovať, to dávame cez nejaké Excel odmas fajly. To znamená, že aj tá naša skupina Europe Assistance, momentálne budem hovoriť, lebo generáli možno už to má trošku ďalej, a je ešte zriadená tak, že cez tie odmas fajly robíme tie uploady. Takže tých Excelov je tam veľa, máme 4 obdobia, ktoré nás čakajú. A nehovoriac o tom, že vlastne v scope Europe Assistance má momentálne aj Slovensko a Česko, takže musím kvôli slovenskému euru a českej korune robiť zvlášť ešte. Mám lokálnu spoločnosť asistenčnú, robíme Europe Assistance Irish Branch pre nich účtovníctvo a plus ešte nejaké ďalšie entity, takže moje country view je možno za 8 entit, to znamená 4, ale každá na Slovensku a v Čechách. Takže si nepočítala som to radšej. OK, takže Excelov je veľa. Áno, veľmi tak, veľa. OK, k tomu se ještě dostaneme. Určitě. Pojďme se ale vrátit k vaší dlouhodobé zkušenosti a k těm 30 několika letům v roli CFO. A teď si klidně vezměme jenom to vaše působení v Generali, takže těch posledních 15 let. Jak se podle vás a z vaší zkušenosti proměnila role CFO v tomto období? Co přibylo, co ustoupilo do pozadí? Otázka je veľmi zaujímavá. Keď sa tak zamyslím narýchlo, tak si myslím, že sme sa posunuli možno len z toho reportovacieho pohľadu skôr na taký ten vizionársky, dopredu strategický a možno robiť aj rôzne scenáre a cez čísla sa zamyslieť a vrátiť to naspäť do firmy ako nejakú stratégiu. Takže to bolo asi taký najdôležitejší posun, čo by som povedala. A momentálne, čo vnímame asi všetci, je digitalizácia, automatizácia a samozrejme naša milovaná umelá inteligencia. Takže to je teraz asi také najmodernejšie, alebo teda sexy topic, ktoré teraz všetci rozoberáme. Takže to je ten najväčší posun, že ten CFO musí byť trošku aj digitálne znalý a musí vedieť posúvať tie veci ďalej aj v tejto oblasti. A ako povedal môj šéf pred 2 rokmi, kto nebude vedieť umelú inteligenciu, toho prepustím. Našťastie ma neprepustil ani nikoho iného, ale pracujeme s umelou inteligenciou. Čiže to je taký pre mňa najväčší rozdiel, keby som sa na to pozrela. OK, to znamená role CFO nebo finance obecně se posunuly z toho back officeu, řekněme, do front officeu, takže změnili pozici v rámci toho komplexu celé firmy a jsou strategickým partnerem vedení, řekněme. Já si myslím, že ano. A je tam nějaká, řekněme, tendence aplikovat nové moderní nástroje typu AI. Krásne ste to zhrnuli. Je to tak a ja si stále myslím, že CFO je veľmi dôležitý a je to vlastne asi druhý dôležitý človek v spoločnosti, keď sa bavíme o stratégii alebo smerovaní firmy. Samozrejme, keď sales nebude predávať, tak nebudeme mať na výplaty, ale z pohľadu ako stratégie si myslím, že táto dvojka je veľmi dôležitá ako Chief Executive Officer a Financial Officer. Hej. Dobře, tak a teď co se změnilo z pohledu toho, co CFO sleduje? Dřív se hodně řešily náklady, dneska je to hodně o výkonnosti, udržitelnosti, lidech, dopadech jejich rozhodnutí. Jak to vnímáte z tohoto pohledu? Myslím si, že tým, že robíme
aj tých forecastov viac, tak vlastne sa dosť zaoberáme rôznymi odchýlkami, ktoré vznikajú počas roka. Musíme nejakým spôsobom reagovať na tom, čo sa deje na trhu. Zoberme si posledné, to už asi dávnejšie, najprv to bol ten COVID, to sme proste nikto nečakali. Potom vojna na Ukrajine, inflácia, proste teraz je to už viac o tom, že niekedy už ani 3 mesiace neplatí to, čo sme si mysleli pred 3 mesiacmi. Takže vlastne sledovanie tých odchyliek, reagovanie na smerovanie firmy, zmena nejakej stratégie a nebáť sa toho proste zmeniť aj názor podľa toho, čo sa deje vo svete alebo na trhu. OK. A teď jste zmínila tu dobu, po jakou vidíte dopředu s nějakou pravděpodobností. Což ve mně evokuje pocit, že je potřeba těch variant forecastů dělat víc a častěji, což je v dnešním dynamicky se měnícím světě a těch podmínkách na tom trhu za mě naprosto jako nezbytné. Súhlasím, je to tak, preto som povedala, že vlastne my ideme robiť tretí forecast, ale to je ten oficiálny, ktorý robíme pre mamu, ako ja volám, vlastníkov firmy a ten, ktorý sa uploaduje, ale my si interne robíme tých analýz podstatne viac. Teraz sme napríklad uzatvárali koncom júna pol rok, takže sme to hneď porovnávali ku forecastu 1, ktorý je teraz ten najposlednejší. A my robíme forecasty nie len, že si naforecastujeme rok, my si robíme forecasty aj na mesiace. To znamená, že v asistenčnej spoločnosti veľmi ovplyvňuje aj sezonalita, aby som angličtinu, slovenčinu nejako nemiešala. To znamená, cestovná sezóna, automaticky sú tie výdavky podstatne, teda príjmy podstatne vyššie, ale zároveň potrebujú aj naši operátori viac na tom pracovať. Takže my sa zaoberáme forecastami aj počas roka a častejšie a to tak, že porovnávame konkrétne výsledky a vývoj ku najposlednejšiemu forecastu, ktorý sme robili a potom si už robíme také poznámky, nie v Exceli, ale na papieri možno, aby sme nezabudli do toho ďalšieho forecastu, čo zapracovať, aby to nebolo len, že si poviem, aha, tak tu musíme dať pozor, zapíš si to, musíme to zobrať do úvahy, keď budeme robiť ten ďalší forecast. Takže dosť často sa tým zaoberáme, by som povedal. A zmiňujete, že forecasty děláte na měsíční jakoby granularitě. Jo, to znamená, to nejnižší nebo nejmenší období je měsíc, který forecastujete. Áno, forecastujeme mesiace, či už aj súvahy, balance sheet alebo cash flow takisto. Ono sa teraz zvykne hovoriť a ja tomu aj verím, že niekedy zaoberanie sa viac s tou súvahou je dôležitejšie ako tou výsledovkou. Takže robíme to aj z tejto oblasti. Musím povedať, že tu sme trošku pridali, pretože kedysi sme súvahu forecastovali iba raz ročne a teraz to máme štvrťročne v oblasti súvahy vo výsledovke, to robíme teda aj cash flow ako na mesačnej polohe a u súvahy chceme prejsť teda takisto na to mesačné a aj vlastník spoločnosti alebo skupina Europe Assistance, ktorá sedí v Paríži, to začala vyžadovať, aby sme sa viacej zaoberali súvahou a cez súvahu pozerali na ty různé vplyvy a zdravě té firmy. Jo. Proč se na to ptáme? Jo? Protože pokud si říkáme, že je potřeba forecastovat čím dál častěji a dělat těch forecastů víc, častěji a pravidelněji a forecastujete nejnižší jednotku měsíc, jsou firmy, které forecastujou na týdenní nebo i denní bázi a pak si vemte, kolika násobně víc těch forecastů musí tyhle ty firmy udělat, aby dokázali dobře řídit tu svoji jakoby finanční situaci. Ja by som takto povedal, že vlastne ja oddelujem forecast od skutočnosti, pretože my napríklad skutočnosť máme denne. Čiže my, to musím povedať, máme veľmi silný data warehouse. Osobne, už keď som nastúpila v 21. do Europe Assistance, som bola prekvapená kvalitou data warehouse, ktorý bol. Je to podľa mňa človekom, ktorý to riadí a ktorého si veľmi vážim. A za tie moje 4 roky vlastne sme sa sústredili na to, aby sme mali len jeden set dát, ktorý je oficiálny, autorizovaný, jeden set reportov a vlastne, čo sme ako posunuli je, že my vieme skutočnosť už na dennej báze, aj náklady, všetko, čo je zaúčtované, na druhý deň proste vidíte. A zase si to porovnávajú vlastníci jednotlivých budžetov, ktorých máme tiež.
ku tomu forecastu mesačnému. Hej. Čiže oni už vidia v polovičke mesiaca, kde sa pohybujú, alebo ja neviem, 3/4 mesiaca, takže neforecastujeme na dennej báze alebo na týždennej, ale máme denne výsledky, ale koniec roka, keď Group CFO už je zvedavý, ako mu dopadne rok, tak už forecastujeme aj na týždennej báze, čiže niekedy v polovičke novembra musíme nejaký ten high level odhad forecastu urobiť a zaslať nášmu grupovému CFO, pretože to je taká klasika, CFO nemá rád prekvapenia, takže už mu pomáhame nielen nám, aby sme rozumeli, čo sa deje, ale aj jemu, aby vedel, ako dopadne celá skupina. Takže vtedy už je to týždenný forecast. Jasně. A je Group CFO zvědavý jenom ke konci roku? Jak dopadne ten celý rok? Okrem tých pravidelných 4, ktoré robíme ročne, tak až na konci roka to chce týždenne. Ale samozrejme, my keď pripravíme tie forecasty, ono to nekončí. My to uploadneme. A ten grupový CFO sa na to samozrejme díva s celým managementom a potom máme niečo také ako clearance meetingy, QBR, quarterly business review meetingy. To znamená, že on nepozrie len na výsledok aktuál, ale pozrie aj na ten forecast a samozrejme viete, čo chce vidieť grupový CFO, takú linku krásnu, ktorá ide z dolného rohu ľavého do horného rohu pravého. Teď sa tomu moderne říká hokejka. Hokejka, presne, on to aj praví, chcem vidieť hokejku, takže aj u nás sa používa hokejka. OK. Pojďme se vrátit zpátky k té změně pozice financí z toho back officeu do front officeu a já to teď navážu přímo na osobu CFO. V čem vy dnes vnímáte největší hodnotu CFO pro firmu? Ja tam vidím najprv tú stratégiu, to znamená, že vedieť, ktorým smerom ideme, aby sme to nejakým spôsobom riadili. Potom tam vidím ten analytický pohľad, to znamená vidieť, ako sa to vyvíja aj v tej oblasti. Zabezpečiť, že firma má dobré dáta a dostupné pre všetkých manažerov, aby to dokázali riadiť. A ja si myslím, že ľudia vo firme, aj manažment lokálny sa spolieha na to, že ten CFO aj v neistote prinesie istotu do firmy. To znamená, že sa môžu spoľahnúť na to, že ten CFO si to nejako drží, aby sa nestalo niečo kritické a dokáže teda na to upozorňovať. Aby som to takto nejako zhrnula asi. OK. Náš podcast je hodně provázán na téma digitální transformace CFO agendy, neboli modernizaci finančního řízení. Ve své bohaté kariéře jste určitě zažila mnoho změn a transformací. Kdy je podle vás firma připravena na změnu? Jde to vůbec nějak poznat? No, ja som do Generali išla preto, lebo chceli zmenu. To znamená, že vlastne v Rumunsku, ja neviem, boli 3 spoločnosti, 3 poisťovne, 3 CFO, jedna stratová, jedna zisková, jedna vôbec nevedeli, čo robí napríklad. Takže vlastne neviem povedať, kedy firma príde na to, že potrebuje zmenu, pretože mňa vždycky volali, keď firma potrebovala už zmenu. To znamená, aj keď som sa vrátila na holding a bol treba niečo riešiť v Poľsku, tak som išla do toho Poľska, lebo potrebovali zmenu. Zmeny môžu vznikať, alebo potreba na zmenu väčšinou také prvoplánové, že sa pozriete do výsledovky, je tam strata, potrebujeme zmenu. Potom, keď je tá firma už zisková, tak zase ten druhý dôvod môže byť, že tá hokejka nie je dostatočná. To znamená, že ten náraz zisku alebo aj obratu nie je dostatočný. Takže ja si myslím, že nejak tí naši vyšší šéfovia nad nami to pozerajú cez tú ziskovosť alebo nárast ziskovosti, pretože oni chcú väčší obrat, väčší zisk, väčšie dividendy, takže asi tam vzniká nejakým spôsobom potreba na zmenu. To znamená, vnímáte ty důvody víceméně spíš biznisové, než řekněme technické? Momentálne požiadavka na zmenu od šéfstva alebo skupiny je cez tú biznisovú. Čo sa týka tých technických a digitalizácií, tak to si musíme riešiť my. Pretože vlastne ten grupový CFO povie, náklady vám rastú síce nie ako obrat, ale ja by som chcel vidieť, že zafixujete tie náklady. Vždycky nemôžete šetrením nákladov nahradiť vývoj biznisu alebo zisku z biznisu,
dostanete sa v určitom momente na hranu. Ja nie som ten CFO, ktorý za každú cenu bude šetriť náklady. Ja som práve ten CFO, ktorý radšej minie peniaze na úvod do nejakých investícií, inovácií. Takže tým sa zaoberáme už my interne zase. Takže keď sa vrátim k tomu, napríklad keď som prišla do Europe Assistance, tak som zistila, že firma má neskutočne vysoko urobenú digitalizáciu, ale pre našich partnerov nie dovnútra do firmy. Pretože tým, že sme asistenčná služba, tak máte všetky tie aplikácie na odťahy aut a neviem, proste máme ich veľa a vyvíjame ich ďalej. Ale nemali sme nič dovnútra pre finance napríklad. To znamená, že sme sa fakt starali iba na tú automatizáciu a digitalizáciu navonok pre našich klientov a partnerov, ale nie dovnútra. A vlastne keď chcete dosahovať zisk, tak sa snažíte šetriť aj tie náklady, ale zase to musíte robiť rozumne. Takže jednou z ciest je to, že začnete digitalizovať alebo zavedíte teraz už momentálne aj umelú inteligenciu aj dovnútra firmy a ja som sa začala zoberať práve tými financiami. A nebolo to preto, že ja ušetrím náklady a prepustím ľudí, ale určitým spôsobom zafixujem tie náklady a počet ľudí i pri veľkom náraste obratu. Ja len tak pre príklad, keď som nastúpila v 21. sme mali niekde okolo 350 miliónov obrat a teraz sme niekde na 770 miliónov obrat. Počet ľudí nám už teraz nenarastá samozrejme na financiách, ale máme umelú inteligenciu na vyčítavanie faktúr, máme veľa robotov, už aj dovnútra do firmy a na finance. Takže tým sa zaoberáme my viac cez ten tlak na šetrenie nákladov, by som povedala. OK, a já teď použiju tu vaši odpověď a zkusíme tu diskuzi nasměrovat k transformačním projektům třeba ve financích. Z mé zkušenosti takovéto projekty většinou stojí a padají na lidech. Jaké kompetence by podle vás měl mít transformační CFO? Ja osobne asi nemám veľmi rada transformačný slovo celkovo. Ja som skôr pracovala vždycky s tým, že change management, ale teraz je to moderné, lebo už vnímam aj to, že v štruktúrách jednotlivých firiem vznikajú transformation officer sa to volá, ale je mimo CFO, hej, lebo aby tam bol možno aj nejaký tlak na to, aby to nebola transformácia len na finančnej oblasti, ale celkovo vo firme. Ak sa pýtame teda priamo na toho finančného riaditeľa a na transformačného, ja si myslím, že je dôležité, aby sa ten človek nebál pýtať aj nepríjemné otázky, aby dokázal ustáť aj argumentáciu našich salesákov, pretože od toho musí byť nejakým spôsobom odosobnený, pretože oni vždycky nájdu dôvod, prečo niečo nejde, alebo by išlo lepšie keby. To znamená, že finančný riaditeľ musí byť, keď robí transformácie alebo zmeny vo firme, odvážny a musí vedieť pracovať s odporom, by som povedala trošku, pretože to je dôležité prekonať nejaký odpor. A v tom momente je pre mňa dôležitá aj komunikácia. Ja verím veľmi v silnú komunikáciu a myslím si, že práve keď sa robia zmeny, tá komunikácia musí byť ešte pridaná, aby tí ľudia chápali a rozumeli, prečo sa zmena vo firme alebo tie transformácie ako robia. Takže asi tieto dve vlastnosti. Vedieť pracovať s odporom, nebať sa ísť do nových projektov a dokázať to odkomunikovať. OK. A vnímáte tento proces té transformace nebo toho change managementu spíš jako změnu technologickou, anebo je to spíš změna v mindsetu? Ono je to oboje, je to prepojené. Ja to napríklad uvediem na príklade, keď sme zavádzali umelú inteligenciu na vyťažovanie faktúr, to znamená čítanie faktúr, aby neopisovali tie naše účtovničky a účtovníci z faktúry, ale aby to robila tá umelá inteligencia. Tým pádom skracujete čas, presnosť a tak ďalej. Ale prvá reakcia, ktorá bola od účtovníkov a účtovníčiek, my ich máme veľa, lebo pracujeme dostávame faktúry z vyše 140 krajín, takže si to asi viete predstaviť, že to nie je jednoduché. Ale prvé, s čím sme pracovali, bol strach. No, tak my naučíme tú umelú inteligenciu, aby robila to, čo my tu teraz robíme a potom ja stratím tú prácu. Takže s tým sme pracovali asi najviac, okrem toho, čo všetko sme museli absolvovať, aby sme
umelú inteligenciu dostali do firmy, a to z toho korporátneho hľadiska. Pretože my sme síce malá firma, ale s všetkými korporátnymi pravidlami. Ale teraz sa vráťme k tým ľuďom. To znamená, že ja osobne aj ako finančná riaditeľka v spoločnosti som si sadla k tým účtovníkom, keď učili tú umelú inteligenciu. Týždenne sme sa s nimi bavili o ich obavách a o strachoch. A teraz vlastne tú umelú inteligenciu a to vyčítavanie faktúr už to budú 2 roky, o chvíľku. A my sme neprepustili žiadneho účtovníka. Všetci zostali a myslím si, že aj pochopili, že my sme chceli, aby sme práve že zvyšovali hodnotu toho účtovníka v našej firme. To znamená, aby to nebol len ten opisovač faktúr, ale mohol taký malý strategický partner pre všetkých, aby poskytoval informácie, ktoré my v účtovníctve máme a aby vedeli vysvetľovať takisto vo firme. Takže pracovanie so strachom bolo asi najdôležitejšie, keď neberiem tie technické veci, ktoré sme museli riešiť a schvaľovačky na umelú inteligenciu. OK, myslím si, že tohle je velký problém a velký téma u mnoho firem pracovat s tím strachem. A nejenom co se týče nástrojů umělé inteligence. Já, když se bavím s našimi zákazníky, tak tohle slýchám docela často, že lidi ve financích, v kontrolingu se bojí, že ten moderní a sofistikovaný plánovací a forecastovací tool vlastně jim veme tu práci a vlastně ta firma je pak bude moct jakoby vyhodit. Co byste poradila těmhletěm firmám, které s tím strachem těch lidí bojují, jak s tím pracovat, jak ho eliminovat? My sme si potom urobili analýzu, prečo sme boli úspešní, lebo myslím si, že tento náš projekt, ako tá umelá inteligencia na vyťažovanie faktúry, je jeden z najúspešnejších a funkčných vo firme. A tam ešte jedno slovo je dôvera. To znamená, bolo dôležité, aby mi verili ľudia na financiách, aby šéfka účtárne mi verila, že naozaj jej ľudí neprepustím a aby verili aj jej. Takže najdôležitejšie, s čím je pracovať, je znova vysvetľovať, ubezpečovať a získať dôveru tých ľudí, že to je len pre ich dobro a zároveň ale aj trošku im pridávať na tej práci v tom zmysle, aby chápali, že toto už nebudete robiť, ale začnete robiť úplne iné veci. Budete kontrolovať, ja neviem, pohľadávky a zaoberať sa inými oblastiami, ktoré sú potrebné. Nie len prepisovaním faktúr, takže za mňa aj tá dôvera. A my sme mali to šťastie, že nám verili, možno sme to dobre odkomunikovali, takže ten projekt bol úspešný. Ja si myslím, že to je asi najjednoduchšia rada do každej spoločnosti odkomunikovať, vysvetliť, zaoberať sa tým, nesedieť zavretý v kancelárii, sedieť s tými ľuďmi a aby vám verili. To je asi najdôležitejšie pre mňa. Jo, a myslím si, že pak další kompetencí tohoto transformačního CFO, kromě té důvěryhodnosti, o které teď mluvíte, je trpělivost. No áno, to je to, že nesmiete sedieť aj v tej zavretej kancelárii. U nás máme teda pravidlo, že nikto nemá dvere a my ich naozaj nemáme, nemôžete ich zavrieť. Takže my máme taký open space, ja mám nejakú takú výhodu, že ja tam mám asi z 2 strán stenu, teda okno a jednu stenu, ale nemám dvere. U nás proste nikto nemá dvere a je dostupný pre každého, takže áno, máte pravdu. OK. Zmiňovala jste nasazení umělé inteligence pro vyčítání faktur, což byl, řekněme, jeden z těch transformačních projektů. A jaký je podle vás ideální nebo optimální postup zavedení nového plánovacího nebo forecastovacího nástroje? Plánovacieho, forecastovacieho. Ja si myslím, že to bude určite podobné aj tomu, čo sme robili pri tom vyťažovaní faktúr. To znamená, že sme si najprv sadli a zadefinovali, čo by nám to malo priniesť. Osobne, keď robíme projekty v našej firme, tak vlastne musíte pripraviť nejaký business case. Ja znova poviem, že ja sa nepozerám na business case len cez čísla. Že, ja neviem, prepustíme 5 ľudí, ušetríme 25 korún, ale skôr, čo nám to do budúcnosti dá. Takže vlastne, keby som sa mala zaoberať plánovacím a forecastovacím toolom, tak by som si urobila analýzu, čo od toho očakávam a čo by som chcela. Mne tá úloha odpadla, pretože skupina Europe Assistance teraz začala uvažovať nad forecastovacím a tým plánovacím toolom, ale
nemal by to byť len na financie, mal by to byť tool, ktorý pôjde naprieč firmou, to znamená, aby mohol do toho vstupovať aj human resource, sales, ja neviem, prípadne objednávky, nejaké zásobovanie, marketing a tak ďalej. Áno. Čiže bol by to aj operatívny systém, nielen plánovací a finančný systém. Čo by som možno chcela, aby to nebolo, že musíte nejak čakať na nejaké rany, ako keď dáme Excely, tak potom čakáme 4 hodiny, že to všetko schrúma a zabezpečí a vypluje vám nejaký ten výstup, ale aby to pracovalo priebežne, aby vám to vedelo dávať nejaké dashboardy až na veľké podrobnosti my účtujeme aj na cost centra, máme ich veľa. Takže vlastne, aby to bolo jednoduché, user-friendly, a možno, aby sme nepotrebovali IT každú chvíľu, aby sme si to dokázali aj my nejakým malým spôsobom upravovať, nie programovacím, ale nejakým definovaním. Konfiguračným, áno, tak to presne. Hej. Takže asi takto nejak. A viem, že skupina sa tým zaoberá a myslím, že sa bavia o Anaplan, niečo takéto. Takže ja som sa na to narýchlo pozrela ako pred 2 mesiacmi. A vyzerá to fajn. Akurát som si pozrela aj výhody a nevýhody a jedna z nevýhod môže byť, že keď to zle zimplementujeme a urobíme zlé zadefinovanie aj prístupových práv a nesprávne konfigurácie, tak to nemusí dopadnúť dobre, ale ja verím, že tá analýza bola urobená správne a že bude na to časový priestor, aby sme aj ako lokálne krajiny do toho vstúpili. Zmiňovala jste Excel, to znamená, v tuhle chvíli plánujete, forecastujete v Excelu. Pokud jste si poslechla nějaký předchozí díl podcastu Forecast, pak jste jistě zaznamenala termín Excel Hell. Takže myslím si, že tušíte, kam ten termín jako míří. Máte vy osobně nějakou konkrétní zkušenost a příklad Excel Hell z praxe? Odpoviem najprv, že som si vypočula nejaké vaše forecasty. Vypočula som si aj preto, lebo ste urobili rozhovor s mojimi 2 známymi z projektu FinŽeny, s Terezou a myslím, že to bola Markéta. A potom už som bola zvedavá aj na nejaké ďalšie, takže som si vypočula viac. Mňa teraz celkom podcasty ako bavia, lebo si myslím, že tam viem nájsť veľa inšpirácie. Excel Hell. No, poviem ešte jednu štatistiku. Bola som na jednom stretnutí CFOs, kde PricewaterhouseCoopers ako hovorilo štatistiky, takže oni mali z ich štatistik, ktoré robili na Česku a Slovensku, že 58% firiem používa Excel na plánovanie a 48% ešte aj na konsolidáciu a na účtovanie. Takže tie čísla boli pre mňa ako prekvapujúco vysoké, lebo ja som bola také akože optimista, že to len my máme Excel a že tie väčšie firmy asi to už tak nerobia, ale nie je to tak. Takže Excel Hell, áno, je to Excel Hell, ja neviem, nevyplníte jednu bunku, dáte do jednej bunky zlý vzorec, dostanete od 30 cost centier 30 Excelov, ktoré musíte dostať do jedného. Prípadne dáte to na SharePoint, ten Excel, lebo si myslíte, že ten SharePoint na to dá pozor, ale SharePoint prestal pracovať. A vy zoberiete ten zlý Excel, takže vlastne je s tým veľmi veľa práce na to, aby ste nakoniec niečo nevynechali, nezabudli, nevymazali jeden stĺpec, alebo riadok, alebo pokazili vzorec, bunku, hej, takže tých helov máme, tých pekiel, nech to poviem po slovensky, máme dosť z Excel a vyžaduje to ako veľmi veľa práce a vlastne kontroly predtým, než to pustíme pre nášho vlastníka, hej. OK, a kdybyste měla možnost navrhnout ideální nástroj pro CFO, pro potřeby plánování forecastingu, co by měl umět? Ja by som chcela, aby mi nejaký tool aj predvídal. To znamená, aby mi vedel urobiť scenáre. Že by som tam urobila len jednoduchú zmenu a povedala by som, pozor, inflácia sa mení takto, pozor, ten travel už nejde tak, ako išiel minulého roku, lebo ľudia prestali cestovať, lebo je vysoká inflácia. A aby mi dokázal pripraviť tie scenáre. To znamená viacero možností a ako by to dopadlo, keby
niečo do toho vstúpilo, napríklad, že budú menej cestovať ľudia, na nás tu bude mať veľký vplyv. Takže tie scenáre, aby mi to dokázali robiť. Potom asi, aby som mala tie dáta dostupné každý deň, to by bolo úplne fajn. A aby to malo aj tú súvahu, aj ten cash flow, pretože teraz to máme ako keby trošku odtrhnuté. Čiže keď robíme ten forecast, tak musíme najprv robiť P&L a potom začneme pracovať na tej balance sheet súvahe a na záver ešte urobíme ten cash flow. Takže ja by som tam chcela vidieť ten cash flow, lebo s tým máme vždycky najviac problémov asi a je to také najnáročnejšie cez ten Excel urobiť a cez tie rôzne vstupy, ktoré máme. Takže áno, chcem, aby to malo výsledovku, súvahu, cash flow, denné dáta a robilo mi to scénáre asi. OK. Mluvíme teda o takzvaném scénário planningu, možná what if analýzy a tak dále. Máte v tomto ohledu nějaký ověřený postup nebo přístup? Overený inými nie, overený nami. To znamená, že keďže to robíme, ja budem hovoriť o tej firme, kde teraz pôsobím v Europe Assistance teraz už sme začali 5. rok, teda, alebo môj 5. rok, tak len to naučenie sa od toho predchádzajúceho forecastu. Hej. Takže a k tým scenárom momentálne to robíme tak, že my nedovolíme, aby manažeri vo firme nevedeli, že niekto robí forecast na financiách. To znamená, že je to celofiremná udalosť, kde ich nútime sa s nami stretávať cez rôzne porady, kde im my poskytujeme nejakým spôsobom informácie a od nich chceme vedieť. Začíname salesom vždycky, samozrejme. Náklady robia všetci vo firme, lebo to ich zaujíma, lebo keď dostanú malý budget, tak si dávajú pozor, takže to nie je problém. Ale u salesu napríklad tam je to najdôležitejšie. Aký bude vývoj tých príjmov, tržieb, obratu, čo sa môže stať, keď jeden väčší klient vypadne, alebo aj menší. Takže asi overené je nerobiť forecast len na financiách, robiť forecast naprieč celou firmou a komunikovať s ľuďmi, napríklad ako sales, ktorí chodia do terénu, to voláme, ktorí stretávajú našich klientov a vedia o tom developmente z tejto oblasti najviac. Potom samozrejme nastupuje produkt, insurance, rôzne claims ratio, to znamená, aká je škodovosť. Takže my sme nepopulárni v tomto období, lebo oni by všetci chceli teraz dovolenkovať a my im tak povieme, nie, v tomto týždni ťa potrebujeme, lebo najprv si urobíme ten sales, aby sme videli obraty, čo budeme viac predávať, či homeku, domácnosti, travel alebo auta. Potom zase potrebujeme do toho pribrať aj naše operations, aby zase vedeli pre call centrum, ako plánovať, koľko ľudí, kde je tá sezónnosť. Human resource ani nehovorím, pretože u nás máme veľký pohyb, čo sa týka počtu ľudí na call centrum. Tam je dosť ťažké ako udržať dlhodobo tých ľudí. Takže ja neviem, či som odpovedala na otázku, ale asi naprieč celou firmou nedovoliť im si myslieť, že to je len finančná záležitosť. To znamená, že nejenom finance, ale ani ostatní oddelení nemají pohodindu v léte. Nie, ja im nevytváram. Okay. Teda. Takže preto, keď si sa prvou otázkou bola, myslím, forecast, tak práve dneska ráno, niekedy okolo 7 už som posielala mail na celý manažment a som povedala, tak vážený, myslela som si, že ten upload bude do 2. septembra, je ten oficiálny, ale to už je upload. Takže ja som im povedala, že niekedy 25. augusta budeme odovzdávať regiónu, aby sa na to pozreli, ak by chceli niečo zmeniť. No a došiel včera mail, že región to chce 15. augusta, takže už skracujeme zase ten náš harmonogram, lebo my už kontrolujeme a som povedala, prosím, ak máte dovolenky, komunikujte s nami, skúsime poprehadzovať harmonogram. Áno, všetci vedia a všetci si myslím, že už po tých 4 rokoch veľmi pekne spolupracujú a rozumejú, prečo je dôležité tomu rozumieť aj z ich strany, nielen z financií. Super. Kdyby podle vás měla firma začít uvažovat o náhradě Excelu za něco sofistikovaného? Co například vás donutilo, přimělo k uvažování přechodu z Excelu pryč? My sme chceli prejsť od Excelu pryč už možno po pol roku, čo som prišla do firmy, ale znova narazíte na to, že ste v korporátnej štruktúre
a peniaze. Pretože ja si myslím, že ten Anaplan nebude úplne cheap alebo lacný. Takže viac menej ten prvý rok bol asi najnáročnejší, pretože som sa aj hľadala. Asistenčná firma trošku iná ako poisťovňa, aj keď veľmi súvisiaca. A myslím si, že prvý impuls je vždycky, keď niečo sa pokazí. Hej? Keď stratíte 5 Excel tabuliek a nedáte ich tam a pošlete vášmu vlastníkovi, že naše náklady budú 10 miliónov eur, ale ja som tam zabudla 500 000 eur a oni povedia super a už vám tých 500 000 nedajú, takže si myslím, že tam niekde vznikala tá potreba na nejaký tool, ktorý na tieto veci nebude zabúdať a potom narazíte na to, že tieto veci schváluje vlastník firmy, čo má logiku, lebo ja keby som bola grupový CFO, tak chcem tiež jeden tool vo všetkých krajinách a firmách. To je jedno, či malá, veľká spoločnosť, ale rozumiem tomu, ale čakám už 4 roky, takže snáď to príde budúci rok. Tak budu vám držet palce. A když se bavíme o transformaci, change managementu, kde vy osobně čerpáte inspiraci pro rozvoj vašeho oddělení, vaší agendy, nějaké konkrétní osobnosti, knížky, podcasty? Ja poviem to šťastie, že som mala možnosť sa zapojiť do iniciatívy FinŽeny. Nechcem tu teda robiť ako na to veľkú reklamu, ale pre mňa to bolo game changer v princípe. To znamená, že cez iniciatívu FinŽeny sa stretávame ženy z financií a máme možnosť si teda vymieňať skúsenosti. Ja neviem, chodíme tam aj CFO z Uniky je žena, CFO z Kooperatívy je žena napríklad. Takže vlastne stretávanie sa s nimi, výmena informácií. Máme, myslím, úplne podobné problémy, úplne podobný postup práce. Každý má iné portfólio možno, ale rovnaké problémy. Takže pre mňa FinŽeny ako networkingová skupina a výmena skúseností s ďalšími ženami, expertkami. Potom samozrejme nejaké napríklad, ako to robí PricewaterhouseCoopers, že sa stretáva so CFO a tam už je to naprieč jednotlivými odbormi, že nie je to len poisťovníctvo, bankovníctvo, ale sú tam ľudia aj z výrobných firiem, takže tam si vymieňame a zisťujeme nejaké trendy. Ak by som sa bavila, ja samozrejme musím spomenúť aj podcasty, pretože ja som fakt fanúšikom podcastov posledný rok, takže počúvanie podcastov už som si tiež dala, akože sa mi pravidelne sťahuje. Takže ja dosť napočúvam teraz rôzne podcasty. Zároveň som sa stala fanúšikom Forbes, Slovensko aj Česko, takže čítam pravidelne, odoberám. Podľa mňa to robia takisto dobre a poskytujú nám pohľad na rôzne firmy, rôzne manažerské praktiky alebo rôzne úspechy, ale aj fuck-upy, hej, to znamená neúspechy. Takže pre mňa je to dobrý zdroj. No a čím ja sa zaoberám, posledný rok a pol je aj práca na mne. Ja neviem, spánok. Podľa mňa som začala veľmi uvažovať nad tým, či spím dobre alebo nie. Ja som si myslela, že nespím. Kúpila som si Apple Watch 10 a oni mi tvrdia tie hodinky, že spím výborne, že mám výborný hlboký spánok, REM spánok, takže nemám problém so spánkom. Ďalšia oblasť je, aby ste mali dobrý balans medzi prácou a životom. Takže pre mňa aj toto je dôležité, že ja som sa zoberala aj tým, ja neviem, také klasické knihy 5 AM, alebo ako správne spať, cirkadiálny kód, alebo tieto veci. To znamená dostať sa aj do pohody a rozumieť, prečo máte byť v pohode. To je to ako v tom lietadle. Najprv si dáte masku sebe, až potom dieťaťu. Takže vlastne ja som sa týmto začala zaoberať. A potom samozrejme aj nejaké odborné knihy na podporu manažovania alebo leadershipu, pretože ten manažer sa zaoberá aj tým, ako by mali tí ľudia byť spokojní a mu dôverovali. Takže aj v tejto oblasti som pre seba urobila trošku viac. Najnovšie som si zaplatila Gallup
sama za seba a teraz mám takú jednu pani, ktorá mi vysvetľuje moje silné stránky a moje tiene. Pre mňa je to wow efekt a baví ma to, že zistujem, čo by som mohla viac využívať ako preto, aby som mohla aj firmu posúvať cez moje znalosti. Super, moc děkuju za tipy. Pojďme se na závěr naší diskuze podívat do budoucnosti. V čem vidíte hlavní výzvy pro CFO v příštích 5 letech? No, ja si myslím, že stále bude výzva umelá inteligencia, digitalizácia dáta, kvalita dát, dáta na prvú dobrú, rovnaké dáta pre všetkých, aby si to niekto nevysvetľoval iným spôsobom. Myslím si, že tu bude veľký boom ako aj rozvoj v tejto oblasti, takže sa bude musieť aj finančný riaditeľ prispôsobiť tomu a rozumieť týmto technológiám. Potom udržateľnosť, ESG možno. To začína byť teraz ako dosť sexy a zaujímavá téma, takže tým sa už tiež zaoberáme. A tá udržateľnosť takisto je dôležitá pre tú firmu. Čo ma tam ešte tak napadá? Stratégiu tu už sme dali, to pred 10 rokmi tak nebolo, ako je to teraz. A možno tie scenáre, to znamená, že tam bude viac zamýšľania sa nad tými rôznymi scenármi, kde tú firmu posúvať. Nielen cez čísla, ale celkovo, ktorý biznis robiť, ktorý nerobiť a profitabilitu na prvú dobrú. Hej. Nenapadá ma nič iné. Ja už si len začnem plánovať dôchodok asi možno, ale to ešte nebude tak skoro ako tých 5 rokov. Za mňa asi to. Okay. Nenapadá ma nič iné. Doplníte ma? Je tam niečo, čo vy vidíte? Ako... Já si myslím, že ta transformace a nejenom financí, ale obecně těch procesů ve firmách je v podstatě nikdy nekončící proces. Souhlasím. A mně se to hrozně hezky potvrdilo na projektu v Notínu, kde jsme vlastně začali nasazovat 3 roky zpátky naši aplikaci Apollo. A i Notino samo, já jsem si pak povídal s Jakubem Šedým, z jejich CFO, který taky vlastně uznal, že v podstatě si původně mysleli, že to bude projekt na rok, ale hodně rychle zjistili, že to je vlastně kontinuální a nikdy nekončící proces. Takže definitivně, určitě. Tohle prostě není otázka příštích 5 let, protože vy něco zmodernizujete, vy něco zlepšíte, ale ono to stejně jako časem zastará. Jo? Takže podle mě tohleto je věc, která bude nejenom příštích 5 let, ale je to v podstate... Inakšie, keď spomínate Notino, tak si myslím, že aj oni urobili projekt vyťažovania faktúr umelou inteligenciou, pretože asi máme spoločného dodávateľa. A takže určite som si vedomá toho, že sa zaoberajú takisto digitalizáciou a umelou inteligenciou aj v tejto firme. Áno, áno. Jo, a vlastne Apollo používají pro plánovanie forecasting už... To je názov toho vášho toolu, Apollo. Áno. Zajímavé. Už 3 roky a v tuhle chvíli jako ten rozvoj probíhá fakt kontinuálně a pořád. Jo, nové agendy, nové postupy. Oni sú aj rýchlo rozvíjajúca sa firma, takže vlastne viem si predstaviť, že to s tým súvisí, ako aj u nás. Ten obrad je podstatne inde ako pred 4 rokmi. Takže... No, takže tak. No. Takže uvidíme, co nám budoucnost přinese. Dámy a pánové, tohle byla Beata Petrušová z Europe Assistance. Beata, moc ďakujem, že ste bola mojím ďalším hosťom. Bol to veľmi inšpiratívny a zajímavý rozhovor. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie a aj za tento záver v slovenčine. Takže ešte raz ďakujem. Tak díky moc, mějte se hezky a těším se u další epizody. Dovidenia.